Ako spravovať účet a karty Skylink. Keď chcete spravovať váš účet v Skylinku, navštívte www.skylink.sk. V pravom hornom rohu kliknite na odkaz Zákaznícka zóna. Pre prihlásenie budete potrebovať číslo vašej satelitnej karty Skylink. Číslo karty nájdete pod čiarovým kódom priamo na vašej karte. Opíšte číslo karty a stlačte tlačidlo Prihlásiť alebo registrovať. Správu účtu a kariet nájdete v hornej lište hlavného menu. Zámok signalizuje, že vstup do tejto časti je podmienený zadaním vášho hesla. Zadajte vaše heslo. Teraz sa nachádzate v záložke Údaje o mne. Tu môžete aktualizovať vašu kontaktnú adresu, telefón a e-mail. Vami preferovaný spôsob komunikácie a posielanie magazínu Skylink TV. V záložke Správa kariet môžete ovládať jednotlivé karty Skylink. Svoju kartu môžete premenovať. Zaslať na kartu autorizačné zápisy alebo zmeniť rodičovský zámok PIN. Môžete tiež označiť, v akom satelitnom prijímači kartu používate. Keď budete chcieť k vášmu účtu pridať novú kartu Skylink, stlačte tlačidlo Pridať kartu. Ak budete chcieť zmeniť heslo k vášmu účtu, choďte na záložku Zmena hesla. Tu si môžete svoje heslo kedykoľvek zmeniť. V záložke História objednávok nájdete prehľad všetkých vašich objednávok Skylink. V záložke Kredit nájdete aktuálny stav vášho kreditu. Pomocou tlačidla Dobiť kredit svoj kredit jednoducho navýšite. Keď budete mať akúkoľvek otázku, prejdite na záložku Podpora zákazníkom. Otázky sú rozčlenené do 3 základných kapitol. Otázky na zákaznícky servis, otázky k technike a otázky k platbám. Pre odoslanie otázky vyplňte jednoduchý formulár. Vyplňte text formulára a stlačte Odoslať.